Keď sa vonku chumeli, vzlietajú sa anjeli, v taký istý biely deň tiež som prišla na svet, viem, s týmto časom spojená, vnímam všetky znamenia, ako vločka nado mnou, lietam zimnou krajinou. Šťastné a veselé dnes prajem vám, nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé nech všetci máme, nech máte celý rok len šťastie samé. Anna, všimla si, aké krásne tu majú stánky a čo všetko v tých stánkoch majú? Áno, všimla som si, že tu majú rôzne, ale veľmi výborné výrobky aj zo zabíjačky. Takisto tu majú aj niečo sladké, majú tu aj palacinky a keď budete deti smedné, môžete sa ísť aj napiť čajík, alebo rodičia majú aj nejaký punč alebo varené vínko. Takže kľudne, nech sa páči, choďte a podporte naše miestne organizácie. A keďže sa blížia Vianoce, ide tu o dobročinnosť a deti z materskej škôlky aj zo základnej školy si vyrobili krásne vianočné výrobky, ktoré keď zakúpite si, tak peniažky poputujú týmto detičkám do základnej a materskej škôlky. Anna, a dovol mi, aby som medzi nami privítala aj pána starostu tejto obce z Behy, ktorý nám poslal do Ľadového kráľovstva pozvánku, aby sme to tu moderovali. Vážení spoluobčania, dovolte mi, aby som vás privítal v mene mojom, ale aj v mene celej našej obce na tejto predvianočnej akcii. Po roku sa tu stretávame opäť, aby sme spoločne prežili čaro adventu. Želám vám všetkým, aby ste vianočné sviatky prežili v príjemnej rodinnej atmosfére, aby ste sa potešili darčekom venovaným s láskou a aby tým najväčším darom bola celá rodina pri vianočnom stole. Nech sa každom z nás upevní pocit šťastia, pohody, spolupatričnosti, aby sme mohli všetci pokojne nažívať v našej obci. Dovoľte mi poďakovať sa celej kultúrnej komisii na čele s Martinou Gondekovou, pracovníkom obce, našej základnej a materskej školy, organizáciám a všetkým, ktorí sa spolupodielovali na príprave dnešnej kultúrnej akcie. Alebo sa svojou šikovnosťou zapojili pri príprave občerstvenia a zázemia tejto akcie. Som rád, že už druhý rok táto akcia spája väčšinu našich organizácií a dokazuje, že spoluprácou sa dá spraviť viac. Ešte raz mi dovolte, aby som vám zaželal príjemné prežitie dnešného večera, ale aj nastávajúcich vianočných sviatkov. Prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Ďakujem. Na mesto nám nasneží, do ulic aj do veží, pri srdci ma zahreje, ako ľuďom dobre je. Stromčeky za oknami, všetky hrajú farbami, tichá noc nás bude hriať, čokoľvek si môžeš prijať. Šťastné a veselé dnes prajem vám, nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé nech všetci máme, nech máte celý rok len šťastie samé. Šťastné a veselé dnes
dnes prajem vám. Nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé nech všetci máme. Nech máte celý rok len šťastie samé. Len šťastie samé.